Je štvrtok 28. júla. Nasledujú krátke správy po slovensky. Práce na budove Kula Belehrad, ktorá bude najvyššou stavbou v Srbsku aj v regióne, vošli do poslednej fázy a prezident Aleksandar Vučić dnes obišiel záverečné práce na 40. poschodí. Budova bude mať celkovo 42 poschodí, je vysoká 168 metrov a postavená je v rámci projektu Belehrad na vode. Nachádza sa pri rieke Sáva v Belehrade a predpokladá sa, že sa stane novým symbolom hlavného mesta. Bude mať priamy vstup na pobrežnú promenádu a so starou časťou mesta bude spojená cez verejný komplex. S Vučićom na obhliadku prišiel aj minister financií Siniša Mali a náčelník hlavného mesta Aleksandr Šapić. Práce na fasáde budovy sú skončené a teraz sa pracuje v interiéri. Tieto práce by mali byť ukončené do konca roka a do polovice budúceho roka by mohla byť budova sprístupnená. Denne tu na stavbe pracuje 2500 robotníkov. Rada agentúry pre energetiku na dnešnom zasadnutí schválila rozhodnutie o zvýšení ceny elektriny pre domácnosti a maloodberateľov pre garantovanú dodávku. Ide o zvýšenie 6,5%. Rozhodlo sa tak na základe žiadosti verejného podniku Elektrohospodárstvo Srbska Belehrad, oznámila rada. Priemerná cena elektriny pre odberateľov, ktorí majú právo na garantovanú dodávku za regulované ceny, a to sú domácnosti a maloodberatelia, cena dosahuje bez daní 8,144 dinárov za kWh a je to v priemere o 6,5% viac ako súčasná priemerná cena elektriny. Uvádza sa v oznámení. Nová cena bude platiť od 1. septembra tohto roku. Dnes v doobednejších hodinách na parkovisku pred budovou obce Stará Pazova bolo zaparkované transfúzne vozidlo Ústavu transfúzie Vojvodiny, kde sa konala ďalšia z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Zásoby krvi sú v tomto období nízke, preto veľká vďaka patrí všetkým občanom, ktorí na ohlasovanú výzvu zareagovali. Podľa slov odbornej spolupracovníčky Červeného kríža Stará Pazova Jasny Petrovičovej Živkovičovej, akcia bola naplánovaná od 8. do 13. hodiny, no kvôli návštevnosti sa čas o niečo predĺžil. Krv prišlo darovať 74 ľudí, z nich po základnej prehliadke bolo k darovaniu pripustených 57 a keďže sa jednému darcovi odoberá 450 ml krvi, spolu od všetkých darcov sú teraz zásoby bohatšie o takmer 26 litrov. Ďalšia pravidelná akcia v Starej Pazove bude organizovaná 25. augusta, no v prípade nutnosti bude aj skôr mimoriadna akcia. Opäť máme štvrtok, keď je tržnica v Starej Pazove najnavštevovanejšia a vybrali sme sa tam aj s našou kamerou. Na prvý pohľad, o čosi menej ľudí a o čosi vyššie ceny niektorých druhov zeleniny. Predajcovia sa sťažujú na sucho a s dnešným predajom neboli celkom spokojní. Cena za kilogram paradajok sa momentálne pohybuje od 100 do 220 dinárov, cesnak 400, cibuľa 60, zemiaky 80, tekvičky 60. Čo sa týka ovocia, broskyne a nektarín, sa dajú kúpiť už od 30 dinárov za kilo, ale sú aj drahšie až do 150 dinárov za kilo, slivky 80 a z pultov už vymizli marhule, ktorým skončila sezóna. Černice sa dajú kúpiť po 800 dinárov za kilo, maliny 700 dinárov, čučoriedky 1000. Hrozno stojí od 200 dinárov za kilo, červené melóny stoja teraz 30 dinárov a sladké dyne 60. Dnes bol v ponuke aj med z Rumunska, lúčny za 1000 dinárov, agátovi za 1200 a najdrahší bol čierny agát 1500 dinárov. Nechýbali ani propolisové kvapky po 200 dinárov, ktoré sú výborné na kašeľ, chrípku, na čistenie krvi a zlepšenie imunity. S kamerou sme sa pozreli aj na pulty s mliečnými a mesovými výrobkami. Syry sa predávajú od 400 dinárov za kilo, vajcia od 16 dinárov za kus, slepačie meso 380, slanina 1100 a za kilo domácich drobných koláčov treba zaplatiť 1000 dinárov. Dnes bola v galérii 73 v Belehrade slávnostne otvorená výstava Alexander Dubček, humanista, demokrat, Európan. Táto výstava je venovaná jednej z najvýznamnejších osobností moderných slovenských dejín. Autormi výstavy sú profesor Ivan Laluha, docent Pavol Polák a doktor Jozef Škultéty, ktorí zároveň predstavili knihu Alexander Dubček z pohľadu celosvetových politikov a osobností. Táto výstava už bola inštalovaná v Srbsku, a to vlani v máji v archíve Vojvodiny v Novom
Novom Sade. Výstava je putovná, uvidia ju aj návštevníci v Českej republike, Nemecku či Bruseli. V Belehrade bude verejnosti sprístupnená do 6. augusta. Pozvánka z evanjelickej fary na zajtra, piatok o 19. hodine na Novej evanjelickej fare, sa uskutoční prednáška na tému Ženy okolo Ježiša. Ide o vhlbenie sa do príbehov Biblie. Prednášať bude pani farárka zo Slovenska Zuzana Vaľovská, ktorá okrem Starej Pazovy navštívila už aj mnohé ďalšie obce vo Vojvodine a po Starej Pazove ju čakajú ešte prednášky v Báčskom Petrovci a Erdevíku. Ešte jedna pozvánka na zajtra pre tých najmenších. Stredisko kultúry Stará Pazova pozýva malých milovníkov divadla, aby si o 20. hodine pred divadlom v Starej Pazove prišli pozrieť predstavenie Bajka o zajacovi. Vstup je voľný a ide o ďalšie z radu podujatí v rámci 20. ročníka detského kultúrneho leta. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do štvrťfinále ATP turnaja v Kitzbühele, keďže v 8. finále vyhral nad Rusom Aslanom Karacevom 7-5, 6-3 a tento zápas trval 91 minút, pričom Lajovič vyhral nad súperom, ktorý je 37. hráčom na ATP listine. Vo štvrťfinále sa proti Lajovičovi postaví rakúsky tenista Filip Mišolič, ktorý je na ATP listine 205. Na znak spomienky na tragicky zosnulého priateľa a brata Miloša Loncoviča sa v sobotu 30. júla na Staropazovskom rasadniku bude konať druhý ročník spomienkového turnaja. Pôjde o futbalovú súťaž 3x3, prihlásilo sa 18 družstiev a bude sa variť kotlíkový guláš. Tu sa prihlásilo 8 skupín a až do začiatku konania sa môžu prihlásiť aj ďalšie skupiny. Organizátorov teší, že tohto roku je záujem väčší, než tomu bolo vlani. Brány rasadnika sa v sobotu otvoria o 8 ráno. Pri organizovaní turnaja pomohla aj obec Stará Pazova, verejné podniky a miestne spoločenstvo Nová Pazova. Všetky vyzbierané financie z predaja aj dobrovoľné príspevky budú usmernené ako pomoc pre Milošovu rodinu a jeho 9-ročného syna. Na piatok meteorológovia ohlasujú jasné počasie, len s miernou oblačnosťou, najmä v doobednejších hodinách. Číselka na teplomery budú ukazovať od 20 po 35 stupňov a slabý vietor sa bude otáčať za fúka z viacerých strán. A v závere tradične meninoví oslávenci, dnes Svetoš a Krištof, zajtra Božena. Toľko zo štvrtkových správ, prihlásime sa aj v piatok, dovtedy sa majte pekne.